Tak som nečakal, že to nakoniec využijeme. To zaujímavé, že akurát... To prejde. Dúfam. No, neviem, či to prejde. Tam aj stoly pingpongové. Sme si mohli zahrať. Nemá ani strechu. Ne? Aký kašteľ to malo byť? Tak na fotkách to vyzeralo aspoň z jednej strany, že to je zrekonštruované, tak možno to bola aká stará fotka to bola, neviem. Budeme naspäť tam na tú hradu? Hej. Tak. Sú 1 hodina aj potraviny zavreté, či 2 hodiny sú? No, dobre. Tu musíš chodiť asi nakupovať ráno, lebo... Pizza tam doniesol, oné, pekárenské techniky. To je ešte dobrý most, ale niektoré mosty sú také retro, že sa bojíš cez to prejsť. Neviem, či stačí. A dostaneme sa aj vľavo. To je krajina. Zastavíš, natiahneš ruku a žereš. Dobre sú? Asi hej. Uvidíme. Tam. Hej, tu k tým bufetom volá, ako by sme sa mohli dostať. Možno, že sme mali odbočiť o jedno neskôr. Tak môžeme ísť na tú hrádzu, jak sme došli z nej.
čo pôjdem, ale Neviem. ja by chcel niekde sa schovať, na tam. Však skúsme toto pobehať a uvidíme, možno niečo nájdeme. Tam už asi moc neviem. Tam už ideš na hrad priamo. No hore som tu, niekam tam na ten. Ja, že tam vylezeme? No, ja to budem musieť vytlačiť, mne to nevyjde. Teraz počujem také klepotanie. Odo mňa? No ale... Už to... Najlepšie bude, keď na to nebudeš mysleť. Tak ti to nebudem radšej pripomínať. Jak sa pridáva, jak to začína ťahať to koleso, tak príde špajle, aký keby tam ono. No tak hádam to 30 km ešte vydrží. Však koľko ich tam je? 50? 40? Neviem, je ich tam dosť. Nám to veď končilo, ale ten... My ideme úplne na začiatok do Nového Mesta. Prejdeme cez most. My ideme okolo tej dobrej vody, zelenej vody. Hej, lebo iná cesta tam není. Teda dalo by sa ísť aj tadetok asi, ale po akých terénoch? Však mohol zazvoniť. Čo? Mohol zazvoniť, by sa mohol. Tak ale myslíš, že majú len takéto niečo? Potom je problém. Zvonček ani to. Hej, 13 km. Budeme musieť asi z Popoli, alebo ja neviem. Uvidíme, jak to bude pokračovať, aký bude terén, asi bude troška horší. Už si nepamätám. A tých 13 km ideme po tomto, ne? No. A malo by to byť dokopy akých 22, 23, už si nepamätám. Takže potom 10 km uvidíme. Poďme sa tam nájsť potom niekam, ne? No, určite. Najneskôr v Trenčine by som si dal ten kebab aspoň. Možno, alebo nejakú pizzu, alebo niečo. Niekto mi hovoril, v Trenčine je nejaká neapolská pizza, že by bola dobrá. Tak môžeme nájsť na internete. Neapolsku by som si aj dal. Ale už nerozprávaj o jedle. Radšej. Tak asi pôjdeme po značkách ešte ďalej.
Ešte by to malo takých 7 km byť. Potom bude slepa. Tak môže si odfotiť. A pekne veľké kusy tam boli. Pokiaľ sa dá, tak ideme. Tak už vidíš Trenčiansky hrad. Hej, že už som pozeral, že sme letisko, kde to zase... Tak napísané. Čo tam bolo? Fico a bol z toho urobený kopel. Jaj. Stále rovno po tejto až do Ale Trenčína. to nemohli urobiť obchádzku, dali už slepé. Dobré. A neviem, že či to je také nebezpečné, keby to nechali otvorené, však. Tak OK, však nech zanechajú, ale však dám voľné obchádzku, ne? A Hej, takže no. je zákaz bicyklov a všade, že je slepé, však No. všetko je. Kde je to letisko? Tu kúsok. Si to nechceš ísť doletieť, že spravíš fotku pilota? Môžem, no. Oproti, že pôjdem do vrtule. Proste čo je, aký je? Stredie. Hej, tu máš taký kemp, alebo čo to je? Tu všade bol? Hej, ja som tu prešiel už. Tu sme boli s Rišom a že 10 alebo 15 minút kupoval 2 piva. Ja, že čo sa deje, ne? Že všetci miestni ho predbiehali. Hej, tu vľavo. Do chladku, ale neviem kam. Normálne, a to bolo jak dávno? To je asi aj 15 rokov dozadu. Si sa vrátil s spomienkami. No. No a tu je ten druhý podnik a vyzeral tak troška luxusnejšie, ale neboli sme tam. To za ním cyklopapiedlo? Neviem. Ale sú tam auta, takže... Čo? Neviem, jak to je. Ale že sú tam auta, tak nejak sa tam museli dostať. Asi je to také spoločné. Vo vode ešte rastie bazán.
sme to našli. Si to našiel. Môže... No, však uvidíme. To niekde vonku. Niekde k moriku, alebo... Ne, to sú zase nakrylo.